Leto je v plnom prúde, slniečko už poriadne pripeká a kúpaliska dostali zelenú. Kúpalisko Štrande Mila Tatárika v Nových Zámkoch ponúka svojim návštevníkom bohatú ponuku možností trávenia voľného času. V cene vstupného kúpalisko ponúka bezplatné parkovacie miesta, strážené plochy pre cyklistov, ale aj bezplatnú autobusovú dopravu. Pre domácich návštevníkov bude od 1. júla premávať Strandbus. Je to služba, ktorá je bezplatná. Návštevníkom kúpaliska ponúkame aj v rámci areálu ubytovanie. Je to 8 ubytovacích jednotiek po 4 lôžka. V cene tohoto ubytovaného je aj strážené parkovisko plus cena vstupného do areálu, vlastne do bazénových častí. Novozámocké kúpalisko sa nachádza v nádhernom prostredí plnom prirodzenej zelene s veľkou trávnatou plochou na oddych či opaľovanie. Zväčšila sa plocha na opaľovanie, kde v rámci tej plochy ponúkame zdarma aj lehátka so slnečníkmi. V areáli sa nachádza dokopy 6 bazénov. Návštevníkom sú k dispozícii plavecké, ale aj pokojové bazény pre deti a seniorov. Máte veľa roboty počas letných mesiacov? Tak hlavne keď je teplo a veľa ľudí, ako sa to vezme, ale závisí to veľa od počasia. A keď sú horúčavé, tak to dá dosť zabrať. Je fajn teplo, slniečko je fajnové, tak dúfam, že sa dobre opálím hlavne. Ako sa vám páči na tomto kúpalisku? Celkom dobré, ako nemám tu nič proti tomu. Počasie, tie baby a proste všetko je to také fajnové. Ja tu chodím relaxovať skoro každý deň. Mám tu priateľov, mám tu známych, športujeme tu spolu. Krásne je to tu, zveľaďolovalo sa to. Letné kúpalisko Emila Tatárika nespí na vavrínoch a svojim návštevníkom sa snaží ponúkať čo najväčšie množstvo atrakcií podľa vlastného výberu. V ponuke sú aj sedacie bazény s termálnou vodou, relaxačný perličkový bazén či zrekonštruovaný tobogán. Tobogánový bazén je v cene vstupného, takže návštevníci, alebo respektíve naša mládež sa máte dostatočne vyšantiť. Mne sa páčilo na to veľmi. Najviac sa mi páčilo vlastne, ak ideme dole a potom skočíme do vody. Nezabudlo sa ani na oddychové zóny. Areál ponúka aj iné formy rekreácie, ako sú športové či detské ihriská. Čas môžu návštevníci tráviť aj plážovým volejbalom, stolným tenisom či minigolfom v príjemnom prostredí s dostatočným chládkom. Osviežiť sa možno aj v stravovacích zariadeniach. Čo od vás najviac zákazníci pýtajú? Tak najväčšia klasika sú určite langoše s kečupom alebo so syrom a na pitie je to kofola alebo pivo. Termálne kúpalisko Štrande Mila Tatárika v Nových Zámkoch je teda tým správnym miestom pre oddych a zábavu v nadchádzajúcich letných mesiacoch. Dáša Hodálová, televízia Nitrička.